Ahoj, vítajte na mojom kanáli. Ja som Evka a venujem sa lifestyleovým videám. A toto je moje ďalšie video z tejto hlučnej kaviarne, pretože po veľmi dlhej dobe som sa cítila motivovaná naozaj a mala som inšpiráciu natočiť videa, takže outfit je rovnaký, kaviareň je rovnako hlučná, trieskajúce dvere. Ak ste videli moje predchádzajúce video, tak sorry, ja sa budem otačať, lebo tu chodia ľudia, aj sa tu občas niekto pristaví, pozerá sa na mňa ako na blázna. Ak ste videli moje predchádzajúce video a to o tom, ako pristupovať k planéte, volá sa to, čo tu zostane po nás, tak viete o tejto hlučnej kaviarni, o všetkých týchto podmienkach, tak dúfam, že vám to nevadí. O čom budem hovoriť dnes? Dnes chcem rozprávať o niečom, čo si myslím, že je veľmi dôležité z takého osobného hľadiska pre každého jedného z nás, a to je naše sebavedomie. Takže určite poznáte niekoho a možno máte aj ten problém vy konkrétne, že vám chýba sebavedomie. Ak niekoho takého poznáte, môžete ho na toto video navigovať, alebo môžete z tohto videa vybrať nejaké body, ktoré mu môžete povedať. Možno, že mu to pomôže. Ak máte tento problém vy, tak ja dúfam, že vám pomôžem ja. Takže poďme na to. Čo sú také znaky, že vám chýba sebavedomie? V prvom rade, ja tu mám vymenovaných 7 vecí, hej, mám tu svoje papieriky, poznámočky. V prvom rade je to tak nedostatok málo asertivity. Čo to znamená? Takej schopnosti postaviť sa za seba. Málo takého, takého ako, že nebojíte sa vyjadriť, sa zamotala normálne. Zlá schopnosť vyjadrovať svoje pocity, svoje potreby. Zlá schopnosť proste bojovať za seba, za svoje právo. Niekto od vás niečo potrebuje a vy zrovna ste mali naplánované, že v ten deň, dajme tomu príklad, v ten deň budete mať konečne po dlhej dobe iba deň pre seba. Ste veľmi unavení z práce, zo všetkého, zo života, potrebujete si naozaj oddychnúť, naplánovali ste si deň pre seba, veľmi sa tešíte a zavolá vám niekto, priateľ, z rodiny niekto a povie vám: poď prosím ťa, potrebujem pomôcť s niečím. A teraz vynechám tú hypotézu, že je to veľmi, veľmi dôležitá vec, že je to otázka života a smrti, že je to otázka pomoci niekomu chorému, že niekto naozaj je v núdzi. Ale dajme tomu, potrebuje od vás niečo. A vy, aj keď sa vám strašne nechce, aj keď ste naozaj ten deň pre seba potrebovali, aj keď ste sa na ten deň naozaj veľmi tešili, tak a s nevôľou, to je dôležité, s nevôľou, nechcete to, ale neviete povedať nie, tak idete. Je to úplne v poriadku, ak naozaj niečo potrebujete pre seba a cítite to tak, že si to musíte verbalizovať, musíte to povedať, musíte vyjadriť svoju vôľu a musíte bojovať za to, čo viete, že pre vás je v tej chvíli veľmi dôležité. Kto má problém s týmto, tak zrejme bude mať aj menšie sebavedomie. A nehovorím o menšom sebavedomí absolútne v zmysle, že niekoho chcem uraziť, že niekoho sa chcem dotknúť, vôbec nie. Snažím sa možno niekomu pomôcť. Takže keď niekto bojuje s nižším sebavedomím, nie je to žiadna hanba. A sebavedomie nie je niečo, áno, čiastočne je to niečo, s čím sa narodíte. Ja som bola vždycky herečka. Bože môj. Fotka z materskej škôlky. Karneval. Všetky detičky krásne sedia. Všetky kurčičky na kolienkach krásne sedia. Iba Eva Slováková, lebo som sa volala Slováková za slobodná, nastavená nejako. Proste ja som s týmto nikdy nemala problém. Alebo väčšinu času som s tým nemala problém, ale boli fázy v živote, keď ja som sa necítila dobre sama v sebe. A to moje silné, také exhibicionistické ja sa možno, že bol možno, že trošku potlačené. A ja vám teraz hovorím veci, ktoré mi pomohli a mohli by pomôcť aj vám, ako sa s týmto teda vysporiadať. Samozrejme, jedna vec je genetika, s tým sa môžete narodiť, ale ďalšia vec je, tak ako pevná vôľa, nie je to žiadna iba čisto genetická vec, ale je to ako sval, dá sa to vytrénovať. Takže asertivita, hej. Potreba neustále niečo vysvetľovať. Určite poznáte človeka, ktorý má neustále potrebu vysvetľovať, ale nie niečo akože, ako veci fungujú, ale vysvetľovať sám seba. Prečo toto a prečo tamto. A ja som myslel, že to a takto. A ja teraz neviem, kto zná nejaký lepší prípad, ale určite poznáte tých ľudí. Ja musím posunúť trošku kameru, prepáčte sa, tam chodí taký ujo. A stále mi ho tam chodí do obrazu, ja ho vidím a podľa mňa vás bude rušiť. Už ho neuvidíme. Takže potreba neustále vysvetľovať, čo robíte, prečo to robíte, obhajovať sa.
je znakom nízkeho sebavedomia. Človek, ktorý vie, čo robí a vie, prečo to robí, nemá potrebu niečo obhajovať stále. Niekedy sú chvíle, keď to potrebujete obhájiť, ale niekedy je to zbytočné. Dúfam, že nepočujete... Teraz 100% počujete viacej tie deti ako ja, takže ja počkám, kým detičky sa vykričia. Kedy si mi vadilo kričenie detí a som sa pozerala, že bože, to decko ako vrieska. Odkedy mám svoje vlastné deti, hovorím si chudák maminka. Takže to bolo len tak mimo, už prestala. Možno aj nekúpili niečo. Takže potreba vysvetľovať. Ďalším znakom malého sebavedomia je neustále ospravedlňovanie sa za niečo. Je to veľmi podobné ako predchádzajúce s tým, že vy to vyslovene, že ospravedlňujete. Poznám takých ľudí. Ja vám poviem jednu vec. Ak toto robíte, jednak dávate celému svetu strašne najavo, aký ste nesebavedomí, ako si neveríte, ako by ste sa najradšej nejako schúlili a boli neviditeľní. A druhá vec je, že s tým ľuďom lezete neskutočne na nervy. Nie bežne hocikomu, ale ľudia, ktorí s vami trávia veľa času, je to veľmi otravné. A teraz nechcem sa vás tým dotknúť, ale máte šancu, vždy to máte šancu zmeniť. Takže predstieranie, že ste na telefóne. Stále sa vám to niekedy robili, ste to niekedy, že ste prišli do davu ľudí a tvárili ste sa radšej, než by ste sa mali s nimi rozprávať do davu cudzích ľudí, alebo niekde, kde ste boli, niekde ste prišli, boli ste tam sám, tak ste radšej pozerali sa, že tvárili, že ste na telefóne. Ľudia to robia, keď majú malé sebavedomie. Toto sa mne nestáva, ale to nič nemení na tom, že ľuďom sa to stáva, je to znakom toho. Neschopnosť prijať kompliment. Koľko ľudí má toto? Ak nie ste schopní prijať kompliment, ja vám poviem, máte také krásne šaty. A vy mi na to poviete, ale to sú také staré a čo, a tie boli v zlave a proste. Keď vám niekto niečo pochválí, tak proste povedzte ďakujem. Super, ďakujem ti. Tešte sa, že vám pochválil. Neschopnosť prijať kompliment je jedný z najväčších znakov nízkeho sebavedomia. A teraz časté upozorňovanie, a toto mne lezie neskutočne na nervy, časté upozorňovanie na svoje nedostatky a na svoje, ako také svoje zhadzovanie sa. Nemám to rada. Ja som to veľakrát vo videu spomínala. Nemám rada lútosť a nemám rada ľudí, ktorí lútujú sami seba a nemám rada, keď sa niekto snaží vyvolávať druhú lútosť. A absolútne neznášam, keď niekto vyťahuje veci, ktoré drvivá väčšina ľudí na ňom nikdy neuvidí. A ten človek ich má ako svoje nedostatky a neustále ich vyťahuje. Akože aj ja hovorím o svojich nedostatkoch niekedy, pretože si myslím, že z pozície takto. Napríklad z pozície fitness trénerky z času na čas poviem, že áno, viem o tom, že nemám dokonalé telo, pretože mám takú zdravotnú komplikáciu, ktorá spôsobuje, že mi ukladá tuk na bruchu. Ale ja neprídem do spoločnosti priateľov a nezačneme rozprávať o tom, že mám veľké brucho. To ma nikdy nebudete počuť. Keď to poviem doma, hej, si poviem z Hanči. Niečo mi tu skočilo, prepáčte, musela som to vypnúť. Keď si doma s Hanči rozprávame niečo a tam si to povieme. Ale ja nikdy neprídem do spoločnosti a nebudem o tom hovoriť. Takže sú veci, kedy áno, si myslím, že je to na mieste povedať to. Prečo? Lebo mám followers, ktorí ma sledujú, vedia, osobná trénerka, vedia, ako som vyzerala predtým a vedia, ako vyzerám dnes. A teraz možno, že si povedia, že a čo, a prečo má také brucho a toto. A nerada by som bola, že vyzerám ako, že sa nestaram. Že staram sa a preto mám potrebu v určitých momentoch to povedať. A ďalšia vec, prečo mám potrebu to povedať je, pretože chcem, aby ľudia vedeli, že aj keď nemajú 100% telo, aj keď ženy nie sú dokonalé, lebo čo je vlastne dokonalosť, kto je dokonalý, hej, to je také niečo, čo neexistuje, čo mnohí iba predstierajú na Instagrame, že je to proste upravené fotky a jednoducho falošná dokonalosť za každú cenu. Tak chcem, aby vedeli ľudia, že toto je realita a reálna žena vyzerá takto a nie som dokonalá a som s tým v pohode. Nehovorím, že ma to teší, ale som s tým v pohode. Ale neprídem do spoločnosti priateľov na nejakú party alebo proste niekde do kolektívu a teraz nezačnem hovoriť a ja mám toto také, a ja mám toto také, a ja mám hento také. Nikoho to nezaujíma, väčšinu ľudí to nezaujíma a
A ten malý zbytok to poteší, ktorých to zaujíma. Takže na čo? Neupozorňujte na svoje nedostatky, ak nemusíte zbytočne na čo. Nehovorím tým, nikdy sa s nikom nevyrozprávajte. Človek má potrebu sa vyrozprávať, ale nie je to treba. Nie je to treba stále. Možno to adresujem niekomu konkrétnemu. Dúfam, že si z toho niečo zoberie. Ďalšia vec, ktorá veľmi dáva najavo ako nízke sebavedomie u človeka je postoj. Ak niekto stáva takto, ak sa niekto schováva, má malé sebavedomie. Takže ak máte náhodou malé sebavedomie, tak sa vystrite, buďte rovní. Ja sa hrbím tiež občas, ale to nie je malým sebavedomím v môjom prípade absolútne. V môjom prípade je to tým, že jednoducho sa zabudnem a zvesím ramena a potrebujem, aby môj muž došiel a poklopal vám po ramene a povedal vystri sa. Ja sa vystriem zasa, po joge sa vždy vystriem, po cvičení sa vystriem, keď sa fotím sa vystriem. To je vyslovene o tom, že ja na to zabudám. To je niečo iné. To sa môže stávať aj vám. Jasné, treba sa cepovať, treba si dávať pozor. Ale, pozor, máme tu mucho, sorry. Ale keď sa niekto vyslovene takto chúli, je to jednoznačný znak pre všetkých, ktorí trošku rozumejú reči tela, a to dnes asi každý, je, že ten človek je málo sebavedomý. A teraz jeden bod, ktorý tu ani nemám napísaný a teraz ma napadol a podľa mňa je to najväčším znakom nízkeho sebavedomia, keď niekto má potrebu ohovárať. Keď má niekto potrebu šíriť klebety, keď má niekto potrebu si vymýšľať, keď má niekto potrebu zhadzovať, keď má niekto tieto veci za potreby, a tiež by som mohla adresovať niekoho konkrétneho, ale nebudem to robiť. Je to znakom toho, že ten človek má malé sebavedomie, pretože silná žena, silný človek nemá potrebu ťahať druhých dole, ale bude ich sa snažiť skôr vyzvihnúť. A to je nejaká quote, hej, ale to je jedno, že je to nejaká fráza. Je to pravda, je to svätá pravda. Človek, ktorý je silný, ktorý je sám so sebou vnútri spokojný a nemusíte byť so sebou spokojní na 100%. Ani ja nie som so sebou spokojná na 100%, ale som so sebou spokojná ako taká. Nemám potrebu ohovárať, ťahať dole. To je najväčším znakom nízkeho sebavedomia pre mňa. Preto ak niekto hovorí niečo behind my back, poza môj chrbát, ak niekto o mne niečo hovorí, ja si z toho vôbec nič nerobím, pretože to nehovorí absolútne nič o mne, ale to hovorí hrozne veľa o ňom. To by bolo zase na inú tému, ale takéto bulvárne vecičky už to asi nemusíme rozoberať. Čo som tým chcela povedať je naozaj, to sú také, čo mňa napadne ako také prvé znaky toho, že niekto má malé sebavedomie. A teraz čo s tým? Začnite s úsmevom. Usmievajte sa. Usmievajte sa na ľudí okolo seba a to som hovorila v mojom veľmi prvom videu, ako mať sám seba rád, ktoré naštartovalo celý tento môj bláznivý YouTube život. Taký zriedkavý síce, ale o to úprimnejší. Úsmev. Úsmev je magická vec. Usmievajte sa. Usmievajte sa na ľudí, ktorých nepoznáte. Spýtajte sa ich, ako sa majú. Pochváľte, dávajte komplimenty. Ja dám toľko komplimentov. Nedávam komplimenty len tak z vody, ale snažím sa na každom človeku niečo pekné vidieť. Neviem, že dám kompliment úplne každému. Ale keď je krásna žena za barom, čašnička, alebo proste niekde, tak ja koľko razy poviem, že vy ste taká nádherná, hej? Alebo vy máte tak krásne oči, alebo niečo. Mňa to vždy spraví hroznú radosť, že som spravila radosť. A o to lepšie sa cítim ja vnútri. Šíriť pozitivitu a šíriť radosť je asi jeden z najsilnejších nakopávačov vášho sebavedomia. Áno, to, že spravíte, že sa bude niekto iný cítiť lepšie, bude vás robiť, že sa budete cítiť lepšie. To si opakujte. Ďalšia vec je ten postoj. Vystrite sa. A ja sa vystriem, sľubujem. Ja sa budem vystierať. To môj muž. On to nebude asi pozerať, ale... Ináč, ďakujte môjmu mužovi, keď nateráte moje videá, pretože ten je ten, ktorý ma k tomuto dohnal. Povedal mi, Evi, prečo už nerobíš tie YouTubeové videá? On ich nepozeral, ale vie, že ma to baví a že to ľudí veľmi bavilo. Takže díky mu za to. No, postoj, vystrite sa, urobte sa väčší, vystrite ramena, roztiahnite proste hrudný hlavu hore, brada hore a nie, vy ste vyšší, svet je krajší, vyzeráte krajšie, cítite sa lepšie, strašne dôležité. Pozitivita, všímajte si svoje prednosti. Každý jeden z vás, aj keď máte krivé zuby, ale máte možno krásne oči, aj keď máte na huby vlasy, ale máte možno skvelé srdce, možno máte krásne prsty, možno máte nádherné nechty, možno máte
Proste niečo. Ja mám možno veľké, ja mám možno veľké brucho, ale mám rada svoju jamku na líci. Je niečo proste, čo sa každému na sebe páči. A hľadajte, ak to neviete nájsť, tak sa postavte do zrkadla a nájdete to. A nemusí to byť vizuálne. Naozaj nemusí to byť vždy vizuálne. Hľadajte to v sebe. Nájdete, čo je vaše, čo je vaša silná stránka a nikomu neverím, že nenájde jednu. A tu si dokola omielajte, až kým vás nenapadne ďalšia. A proste žite nie v tým, čo je na vás zlé. To ignorujte. Môžete sa to snažiť zlepšiť, ale ignorujte to zmyslom, že nesmie vás to ťahať dole. Snažte sa proste iba opakovať si všetko to dobré. Starajte sa o seba. Starajte sa o seba najviac, ako sa môžete. Vy ste vaša sama sebe kráľovná alebo kráľ. Vy ste proste... Máte priateľov, máte deti, máte rodinu, máte všetko, ale vy ste tu sami so sebou celý život a vy ste ten jediný tvor, s ktorým budete tu musieť byť do konca života. Manžela môžete opustiť, Boh chráň, hej, alebo môže on vás. Ja to nikomu neprajem, dúfam, že sa to nikdy nestane u mňa, ale realita, hej. Deti odídu z domu, dúfam, že sa budú ku mne stále vracať, ale ja som tá, ktorá so mnou bude do posledného výdychu. Ja to vždy budem sama so sebou, takže ja sa musím sama so sebou cítiť dobre, preto sa rozmaznávam. Teraz nerozmaznávam sa nákupmi, to je iné video, čo som hovorila, čo budem hovoriť o konzumerizme. Niekedy si niečo pekné kúpim, áno, hej, ale keď poviem rozmaznávam sa, nemyslím tým, že teraz idem na shopping alebo niečo, ale idem na masáž, idem na slnko, vycapím sa na bazén, prečítam si knihu, iba sa idem túlať niekde sama, tá hudba mňa strašne nabíja a upokojuje hudba. Dám si hudbu do uši, milujem, teraz mám novú, som posadnutá saxofónom, volá sa Jimmy Sax. Jimmy, bože, JMKIMMYSAX spolu na YouTube. Úžasné saxofónové ako covery, prerobené pesničky, jeho verziou so saxofónom, nabité energiou, úžasné niečo. Potom sa budete cítiť tak pozitívne a budete si tak veriť, že neverím, že nie. Má to veľa beatu, veľa jeho vecí, to je veľmi dôležité. Pesničky, ktoré majú beat. Keď sa cítite blbo, prosím vás, nepočúvajte melancholickým Nirvánu, ako ja, keď som mala depresie, hej. Lebo to vás stiahne ešte nižšie, ako Nič proti Kurtovi bol skvelý, ale to je na úplne iné dni. Takže aj hudba, hej, pozitivita, hudba, starajte sa o seba, pekne sa oblečte, proste vidíte von, choďte na slnko, choďte medzi ľudí, dávajte komplimenty, to všetko vám zvýni sebavedomie. Doprajte a bude vám dopriate. Nič nie je horšie ako závisť a nič vo vás neurobí viac škody vo vašom vnútri ako závisť. Hnilé jablko môže byť akokoľvek krásne, zlaté zvonka a o jednom takom by som vám vedela narozprávať, aké je krásne a aké je hnilé vnútri. Nebudem to robiť. Ale je proste, môžete byť akokoľvek krásny zvonka, ale nie vy, ale ja dúfam, že vy ste všetci krásni aj znútra. Ale môže byť človek akokoľvek krásny zvonka, akokoľvek pozlátko, ak je hnilé vnútro, ten človek sa nikdy nebude cítiť dobre sám so sebou. Ak niekto má potrebu, ak niekto závidí, vytvára to negatívnu energiu v ňom. Šíri to negativitu nielen do sveta, ale ho to hnie zvnútra. Takže toto, prosím vás, úplne to vytesnite zo svojej hlavy, doprajte všetkým. Nesmiete sa cítiť niekým ohrozený. Nesmiete sa cítiť, že ja nemôžem dať niekomu radu. Napríklad ja ako fitness trénerka som stretla veľa prípadov mojich bývalých klientov s tým, že, ale ten bývalých hovorím teraz preto, lebo momentálne netrénujem, som na materskej, ale vrátim sa k tomu samozrejme. Ale čo chcem povedať je, že stretla som klientov, ktorých mali bývalých trénerov a viackrát sa mi to stalo, ktorí absolútne prišli za mnou, trénovali s niekým dlho a nemali absolútne žiadnu vedomosť, čo sa týka stravy, cvičenie, nič, lebo iba robili to, čo im ten tréner povedal. Pretože ten tréner si to strážil ako oko v hlave, aby náhodou toho človeka nič nenaučil, aby ten človek od neho neodišiel. Ten tréner si očividne neveril. Ja sa snažím čo najviacej naučiť ľudí okolo seba. Dostať zo seba čo najviacej, darovať to druhým ľuďom, pretože mne to prináša a tým druhým ľuďom to veľa dáva a to už pre mňa je neskutočná sila. Že ja šírim vedomosť ďalej, že ja šírim dobrú náladu ďalej, energiu ďalej. Takže proste doprajte druhým ľuďom, ja sa nebojím, že niečo spravím a niekto to po mne zopakuje. Keď niekto po mne niečo zopakuje, je to pre mňa obrovská pochvala, urobila som to dobre, niekomu sa to páčilo. To je proste to, doprajte a bude vám dopriate. A
a budete sa cítiť dobre a budete sa cítiť sebavedomo. Buďte prichystaní, ak máte napríklad pohovor, ak máte vystúpiť pred davom ľudí, alebo ak máte nejakú skúšku, niekde idete niečo, čím viac ste na to pripravení, tým sebavedomejšie sa budete cítiť. Venujte ten čas tomu, venujte čas a energiu príprave. A potom nebudete mať problém so sebavedomím, keď budete musieť podať ten výkon. Jednoduché. Hovorte s ľuďmi, neuzavierajte sa do seba, aj keď je vám nepríjemné a máte problém osloviť cudzieho človeka, čím viac to budete robiť, tým menej vám to bude vadiť. A keď som išla na svojej prvej prehliadke, tak som nikomu nepovedala, že je to moja prvá prehliadka, iba som išla, takto sa mi tam nohy triasli a keď som sa vrátila, tak potom som povedala, keď som z toho mola zišla dole, tak som potom povedala môjmu agentovi, že som to robila prvýkrát v živote a on hovorí, že to naozaj. A proste viete, čo pomohlo? A to je to, lebo som sa hodila do tej vody. A to isté urobte vy. Keď máte s niečím problém, tak to proste iba robte. Robte to stále dokola. Practice makes perfect. Toľko to budete robiť, až vám to nebude vadiť, až to nebude váš problém. Vy prekonáte samých sebe, prekročíte svoj deň. To je o tom. A tam sa končí nízke sebavedomie. A tam sa začína vaše práve sebavedomie. To je skvelé. Takže a dávajte si malé ciele. Nedávajte si iba veľkú bublinu, to som už aj hovorila v minizvykoch, myslím. Nedávajte si iba jeden veľký cieľ, ktorý je ťažko dosiahnuteľný, pretože dlho čakáte, kým sa niekde pohnete ďalej a vy nesledujete tie malé kročiky vpred, ale vidíte iba, ako ďaleko je ešte ten veľký cieľ. Nie, vy si dávajte malé ciele, ktoré vás v konečnom dôsledku dopracujú k dosiahnutiu toho vášho veľkého cieľa životného, alebo viacerých, alebo tých väčších, pretože za každý jeden malý krok, ktorý sa vám podarí urobiť, sa budete cítiť dobre. Takže nesnažte sa na seba ušiť si bič, snažte sa vidieť všetko, čo ste urobili dobre. A to je asi všetko, čo vám chcem povedať. A sledujte moje videá, pretože keď budete sledovať moje videá, tak sa dozviete viacej o životnom štýle, viacej o zdravej strave, viacej možno aj o fitnesse znova určite budú nejaké videá. Dozviete sa, ako sa cítiť dobre vo svojej koži, možno správam niečo o materstve a milión vecí. Poďme sa rozprávať. Napíšte mi dole, prosím vás, všetko, čo by ste chceli vidieť. Budem sa snažiť opäť zodpovedať ľuďom otázky. Chcela by som to robiť pomocou storiek na Instagrame, možno pomocou týchto videí, pretože na písanie toho postu mám teraz menej času. Ale chcem byť s vami v kontakte, strašne si vážim vašu priazeň za tie dlhé roky, za tých asi 5 rokov, čo som na sociálnych sieťach. A chcem tu byť s vami stále a chcem mať s vami dialog. Nechcem, aby to bolo iba, že ja vám tu kvákam do kamery. Budem rada za každý jeden koment, za každú jednu suggestion, ktorú mi pošlete, či už v súkromnej správe, či už takto ako komentár pod video. Pridajte sa ku mne, sledujte ma. Neviem, kedy bude ďalšie video, ale nekončím s videami, budú. Pretože môj muž mi povedal, že ich musím robiť ďalej. lebo že to bolo to, čo som robila dobre. A pre vás. Pretože neustále doteraz mi chodia stále žiadosti, aby som sa k tým videám vrátila. Takže áno, chýbali ste mi. Mám vás rada. A mám rada tieto videá a budeme sa vidieť častejšie a budeme sa vidieť opäť. Nikam som neodišla. Iba som si musela prekúsať nejaké životné problémiky, ale to o tom niekedy inokedy. Takže pridajte sa na odber, palec hore, zdieľajte, ak sa vám to páčilo, môžete sa pridať ku mne na YouTube. Ak máte radi slnko a slnečné posty z Dubaja a nejakú jogu a takéto srandy, budem vás tam rada vidieť. Vidíme sa? Ahoj, do budúceho videa. Ahoj.